Začala nám taká jarmuková sezóna teraz v tomto období a chcem sa spýtať, či aj vy navštevujete takéto podujatie. No, ja idem práve teraz na Salamander do Banskej Štiavnice. A čo tam také, kvôli čomu tam najradšej chodíte? No, teraz máme stretnutie zo strednej školy, z Hutníckej, tak sa máme tam stretnúť. Uvidíme, koľký prídu. A čo hovoríte na tie predaje, čo sú tam, sú tam kopec oblečenia, stále topánov, už ste niečo kúpili odtiaľ? No viete čo, ja tam nechodím na nákupy kvôli tým remeslám hlavne, teda by som videla tú Štiavnicu a je to také, pre mňa také zaujímavé, lebo otec bol baník, tak ten Salamander chcem vidieť. Jasné. Chodíte aj vy na jarmoky? Chodievame. Aj sa chystáte tento rok? Chystáme na novú baňu. A kvôli čomu tak najradšej chodíte na jarmoky? Kvôli tam majú kadejaké veci, tam sa dá kúpiť hocičo. A sú tie veci lepšie ako v obchodoch, lacnejšie, keď to porovnáte? Sa aj niekedy, ale niekedy kúpite viac lepšie na tom jarmoku ako v tých obchodoch. A už ste si niečo kúpili? Čo také prezrať? Fú, veľa vecí. Papuče, na kolotočoch sme boli, vatu a tak. Jasne. Chystáte sa, chodíte na jarmoky? Hej, bol som dneska. No, nebol som celkom, ale mama by tam býval. A čo také, prečo tam chodíte tak rád na tie jarmoky? Čo tam je také dobré? Čo ja viem. Všeličo. No a všeličo. Už ste si niečo kúpili na tom jarmoku? Nie, lebo som niečo rozhodol domov. A žiadne oblečenie? Čo tam je také? Všetko je drahé. Všetko je drahé. A obchodoch je lacnejšie potom? No pravda, že. Čo je takou klasikou tých jarmokov? Čo tam nesmie chýbať? Podľa vás? Pre deti sú to kolotoče, pre nás dospelých, čo tam nesmie chýbať? No, pre nás sú nie hinty somariny, čo tam nosia balóny. Veď to stojí 4-50 eur. Ja som kamarátku stretol, tá dala 6 eur za balón. Dosť? Určite dosť. Ja by som to nedal. Chodíte pravidelne na jarmoky? No tak už keď je v Žarnovici, tak idem sa prejsť a už pokúkam, čo nové. Kvôli čomu sem tak rada chodíte? Tak kvôli tej atmosfére prvom rade jarmočnej a tak si sem tady niečo kúpim, keď sa mi páči. A práve tie stánky, je tu strašne veľa stánkov, v oblečenia, obuvy, hračiek, naozaj všeličo možné, tak aj si tu niečo kúpite? No, už som si kúpila. Už tu mám kúpené niečo pre vnúčku, niečo pre mňa a tak no. A keď to porovnáte s tými obchodmi, dá sa tu lepšie kúpiť, výhodnejšie? No, viete čo, neviem. Neviem to až tak porovnať spravodlivo, ale tak dá sa aj tu kúpiť, no. Možno tá atmosféra práve toho človeka nabáda, že je z čoho vyberá tak niečo. Presne tak, no, trošku to tak nabúdi. A ešte, čo také by nemalo chýbať na takom poriadnom jarmoku, podľa vás? No, tak klasické remeslá, no, tak to by nemalo chýbať nikde, no, tak si myslím, že už sa to a v poslednej dobe aj prejavuje, že viacej tých remesiel volá, kedy boli len také stánky. Teraz už vidno aj tie remeslá, vidno tie vlastné výrobky, ako robia, tak, no. Takže viete rok mi zhodnotiť tú atmosféru, že je to lepšie? Je to, myslím si, že sa tohoto týka určite. Máme tu jarmočnú sezónu, atmosféru, chodíte radi na takéto podujatie? Občas, nie pravidelne, akože občas. Prečo sem tak radi zavítate? Čo je tu pre vás také lákavé? Tak stretneme sa so známymi, niekedy si niečo kúpime, niečo zaujímavé, alebo nejaký suvenír, alebo... Ale hlavne, že sa tu stretneme s niekým, že stretneme sa tu vlastne niekedy s ľuďmi, ktorých stretneme raz za rok. Čo hovoríte na sortiment? Je tu naozaj všetko, oblečenie, obu. Už ste si tu niečo také užitkové kúpili? Ešte nie, lebo len momentálne som sem prišla, takže ideme pokračovať v smere. Popozeráme a potom podľa toho niečo, hádam, si aj kúpime. Je to vlastne vyslovene len o tom, že ten jarmok je možno len kvôli atmosfére, alebo sem chodí človek kúpovať niečo praktické? Čo myslíte? Že tu zoženie? Ja si myslím, že je to viac kvôli atmosfére ako niečo praktické. Je to také tradičné, by som skôr povedala. Ako. Čo také nesmie chýbať na takom dobrom jarmoku? No tak určite tie medovníky a varešky a pečená klobása, také niečo, možno... si tu každý niečo nájde. Máme tu jarmočnú atmosféru, chodíte pravidelne na jarmoky? No ja tu bývam teraz 2 roky, takže druhýkrát som tu. A páči sa vám? Ale áno. Tak... Čo sa vám tu tak najviac páči? Prečo ľudia chodia na tie jarmoky, kvôli čomu? Tak mne sa veľmi páči, keď sú tu nejakí speváci a tak tanečníci a tak. Ste si niečo kúpili? Áno. Čo také? No kúpala som sladkosti pre rodičov a ináč nič také.
Majú tu dokonca veľa oblečenia, obuvy. Kupujete tu alebo radšej do obchodu chodíte? Ja radšej do obchodu, to také skôr také... Máte pocit, že sú kvalitnejšie v tých obchodoch, že tu sú možno taký... No ja tu nie je taký ten... Výber. Áno, čo ja potrebujem, takže skôr do toho obchodu. Chodíte pravidelne na takéto podujatia? Ale veľmi ani nie. V lani som bola a teraz zase toho roku. A čo sa vám tu tak najviac páči zatiaľ? Čo sa mi najviac páči? Ešte som to všetko ani neprešla. Aj ten spev sa mi páči. No tak väčšinou to býva také rovnaké, si myslím, že... Prišli ste kvôli atmosfére, alebo aj si niečo kúpiť pekné? Atmosféra, hej. Kúpovať ani neveľmi, ale oblátky som lázenské kúpila. Takže to možno je moja ďalšia otázka, že čo také nesmie chýbať na tom jarmoku, tak sú možno aj tie oblátky, taká klasika? No, klasika, ale akože jedenie a také to je také ako typické pre jarmoky, ale akože ja to nemusím. Tak najradšej tú kávu s niečím. Jasné. Chodíte rád a často na takéto podujatie? No, chodím rád a nie tak často, ale keď sa dá, tak idem rád. Čo sa vám tu najviac páči na takých jarmokoch? Čo sa mi tu páči? Možno živá hudba. Živá hudba, keď je. Chodíte sem aj kvôli tej atmosfére, alebo si tu aj niečo kúpite? Niečo si tu kúpim, lebo máme tu malé dieťa, tak... Tak ono to priam kričí, tie stánky s tými hračkami, balónmi. Hľadáme hračky a balóny a vrtule, ktoré sa krútia. Jasné. No a čo také by nemalo chýbať, možno aj pre tých dospelých na tom jarmoku? Čo, bez čoho by si ten jarmok neviete predstaviť? Buršiak, pivo. To vám povie asi každý. A vy ste prvý taký odvážny zatiaľ. Hej? Tak čo dospelý, no.